Deti po celom svete sú závislé na internet, či už pozerajú YouTube, TikTok alebo iné platformy. Rodičia sa obávajú, čo s nimi bude. Vo svete sa o tom rozpráva vo veľkom. Ahoj, volám sa Brent a chcel by som vám povedať niečo ohľadom tejto generácii. Tí, čo nevedia, o čom je táto generácia, tak vám to stručne vysvetlím. Čo je generácia Alfa? Aj keď sú najmladšou generáciou, majú vplyv na náš svet. Formujú prostredie sociálnych médií, sú ovplyvňovateľmi populárnej kultúry a čím viac budú staršie, budú sa presúvať do dospelosti. Či už sú pripravené alebo nie. A sú pripravené? Nedalo by sa povedať. A prečo? Prečo asi keď od rána do večera sú na mobiloch, tabletoch alebo na počítačoch? A čo vlastne pozerajú? Aké videá pozerajú? Hneď si to ukážeme a vysvetlíme si význam tohto kontentu. Elzagate. Znepokojujúci fenomén zameraný na deti na YouTube. V posledných rokoch spôsobil zostup YouTube revolúciu v spôsobe, akým konzumujeme média a otvoril svet zábavného a vzdelávacieho obsahu pre ľudí všetkých vekových kategórií. Uprostred obrovského mora videí za hodinu sa na platformu nahrá viac ako 30 000 hodín videí. Sa však objavil znepokojujúci trend, známy ako Elzagate. Tento temný a znepokojujúci jav zahrania produkciu a propagáciu nevhodného a potenciálne škodlivého obsahu, zameraného na malé deti na platforme. Čo je Elzagate? Elzagate odkazuje na vlnu kontroverzných videí na YouTube, ktoré využívajú obľúbené postavy z detských relácií, ako je Elsa Frozen, aby zaujali mladých divákov. Tieto videá však často obsahujú veľmi nevhodný a znepokojujúci obsah vrátane násilia, sexuálnych narážok a názorných záberov, maskovaných ako nevinný obsah pre deti. Samotný výraz Elzagate pochádza z prevládajúceho používania postavy Elzy v týchto videách. Vplyv na mladé mysle naznačuje, že vystavenie nevhodnému a znepokojivému obsahu môže mať škodlivé účinky na ich emociálnu pohodu, kognitívny vývoj a správanie. Deti môžu stratiť citlivosť na násilie, prejavovať agresívne sklony alebo trpieť úzkosťou a nočnými morami. Okrem toho môže tento obsah zmiasť a skresliť ich chápanie vhodného správania, vzťahov a spoločenských noriem. Syndrom Skibidi Toilet. Nežiaduce účinky sledovania Skibidi Toilet. Syndrom Skibidi Toilet sa vzťahuje na negatívne účinky. Syndrom sa často prejavuje u detí, ktoré sa správajú ako Skibidi Toilet, kde vyskakujú z nádob pripomínajúcich záchody a spievajú pieseň Skibidi Dop Dop Yes Yes. Pôvod syndromu Skibidi Toilet. Séria Skibidi Toilet začala na YouTube kanál Dafokue Boom vo februári 2023. Nezmyselná séria zobrazuje animované hlavy ľudí splachovaných do záchodov. Deti, ktoré sledovali tieto videá, začali predvádzať hlavy na toaletách. A ich rodičia zverejnili videá o ich správaní, ktoré sa stali virálnymi, najmä v Indonézii. Rôzni tiktokeri začali presadzovať príbeh syndrom Skibidi Toilet, takzvané Skibidi Toilet syndrom. Ľudia, ktorí milkujú content. Na našom či zahraničnom YouTube scéne sú ľudia, ktorí keď zistia, že čo je trend u detí, tak vždycky využijú príležitosť, aby spravili niečo podobné ako ostatní youtuberi, ktorí točia pre deti. Len je v tom taký háčik. Rodič nemusí vedieť, čo je v tom videu. Môže to niekedy vyzerať, že je to pre deti, ale nemusí. A youtuberi, ktorí točia pre deti, vedia, čo všetko treba spraviť, aby sa to dostalo do trendov. Preeditované videá, aby to malo nejaké divné odkazy na niečo, aby sa niečo zlé udialo a hlavne, aby tam boli kreslené postavičky z rozprávok, ktoré deti sledujú. Títo ľudia akurát škodia deťom. A ako? Ráno stanú, idú do školy, vrátia sa domov, zapnú si tablet a sledujú 24/7 videá. Keď rodičia už nemajú trpezlivosť, ale nemajú chuť sa venovať svojim deťom, tak im pustia takéto videá, lebo si myslia, že je to nevinné video. Však na obrázku je Mickey Mouse, to nemôže byť zlé video, že? Škola. Učitelia na internete rozprávajú o tom, že ako sú pozadu. V tejto generácii vie málo kto čítať, písať alebo počítať. Rozpráva sa o tom vo veľkom, hlavne na TikToku.
Having to teach and work with you guys as children has been the most traumatic experience of my life. They don't respect any authority. You ask them, can you stand in your designated spot? They're telling you no and shut up. They're throwing things at each other. They're throwing things at other people, other classmates. You say, can everybody sit in their spot? I don't want to. I'm not doing that. You don't get to tell me what to do. You're not my mom. This is my folder of crying teachers, and they are confused and frightened by the behavior of Gen Alpha. They're saying Gen Alpha is defiant, aggressive, disrespectful, and rude. Why are your kids so awful? And more importantly, why do you think it's so funny? Your kids cannot read. They cannot write. They are ill-mannered. Učitelia veľmi veľa o tom rozprávajú a komentujú, že aké je ťažké učiť tieto deti. Hovorím, že táto generácia je hlúpa? Nie, nehovorím. Táto generácia by mohla byť lepšia, len keby nemali prístup k internetu. Alebo aspoň, aby nemali prístup k takýmto videám, ktoré sledujú dennodenne. A hlavne, aby nemali prístup k sociálnym sieťam, ako je TikTok, Facebook, Instagram. Lebo na internete číja veľké zlo. A to sú ľudia, ktorí vypisujú deťom, pýtajú sa na vek, pýtajú sa, či sú doma same, a to hádam nechce žiaden rodič. Vy o to nemusíte vedieť, lebo dieťa vám to nemusí povedať a vy o niečo neviete. Gen Z. Hovorím, že naša generácia bola o niečo lepšia? Nie, nehovorím. A prečo? Lebo minulá generácia bola taká istá. Tiež sme pozerali strašidelné videá, kde sa nadávalo Tínedžerka je nezradená. Tínedžerka, ty kurna. Všetko možné. Tiež sme počúvali Minecraft pesničky alebo sme hrali Happy Wheels, kde bolo násilie. Nedávam za vinu deťom, ktoré pozerajú takéto videá. Deti sa to nemôžu, že takéto videá sú. Alebo že sú takéto sociálne siete. Záver. Dobre. Nechcel som niekoho vystresovať alebo vystrašiť, chcel som otvoriť oči rodičom, ktorí možno pozerajú toto video. A ako som rozprával ohľadom toho, že čo pozerajú deti v dnešnom dobe, tak tento typ kontentu je náročný pre deti. Youtuberi, ktorí robia tieto videá, chcú hlavne pozornosť od toho dieťaťa, aby mohli zarobiť peniaze. Ak si rodič alebo starší súrodenec, snažte sa, aby nesledovali tento typ kontentu, aby sa vyhýbalo vaše dieťa takýmito videami, aby nepoužívali sociálne siete, aby nemali TikTok, Instagram, Facebook, Snapchat a podobne. Lebo internet je nebezpečný pre deti. Skôr im ukážte niečo, na čím ste vyrastávali, čo ste sledovali ako malí, čo vám príde vhodné pre deti. Aspoň budete mať väčšiu istotu, že vaše dieťa sa bude viac vzdelávať. Alebo sa rajte s deťmi. Najstaršie dieťa v generácii Alfa je 11 rokov. Aby sa v tomto veku hrali, aby si rozvíjali predstavivosť, aby dieťaťom. Musíme otvoriť oči budúcim rodičom, ktorí majú alebo chcú založiť rodinu, lebo každé dieťa bude mať veľkú rolu v budúcnosti. Musíme ich pripraviť na svet. Dieťa by malo mať dobré detstvo, aby nemali žiadne starosti, že čo sa deje vo svete, lebo to všetko ukazujú na internete. Nemusia o tom vedieť. Nemôžeme zaťažovať hlavu deťom, aby boli vystresované. Deti musia byť mentálne zdravé. Deti by mali byť deťmi a je to na vás, že ako sa rozhodnete.